Budem variť dosť svätý na to, aby som vydržal nebo, priame videnie nekonečne svätého ohňa Božej spravodlivosti. No áno, logicky, to je jediný dôvod, jediný spôsob, ako sa môžeš dostať do neba, že budeš absolútne dokonalý. Problém je, že to staré, čo máš, toho starého človeka proste nepretvoríš. No a takto si katolíci vymysleli spôsob, že áno, až zomriem, tak sa raz budem pretvárať kde si v nebi. Ale v skutočnosti to, čo učí Biblia o tom, aký je stav nás ako veriacich ľudí, a veriacich nehovorím katolíkov, hovorím veriacich v skutočné evanjelium Ježiša Krista. Aký je stav veriacich ľudí je, že Boh v nás stvorí nového človeka. Hľa, všetko tvorím nové. Staré veci pominuli, všetko je nové. Lenže na oko, na pohľad, toto telo sa absolútne nezmenilo. To telo je úplne rovnaké ako to, než som uveril. Myšlienky a zlé návyky a všetky tieto veci sú tie isté mozgové dráhy. Na tele sa nič nezmenilo. A Biblia asociuje telo so zdrojom hriechu. Lenže keď človek uverí v Krista, tak sa stáva novým stvorením. A to nové stvorenie zatiaľ nie je naše telo. Nové stvorenie je náš duch. Duch sa stáva novým stvorením. A Biblia na to dáva pádne argumenty, ja som o tom robil aj detailnejšie videá, ale poďme sa pozrieť na tie najdôležitejšie verše priamo na túto tému. Prvý list Jánov, kapitola 3, verš 9, hovorí: nikto, kto sa narodil z Boha, nerobí hriechu, lebo jeho seme zostáva v ňom, ba ani nemôže hrešiť, lebo sa narodil z Boha. Na druhú stranu, ten istý Ján v tom istom liste, 1. kapitola 8. verš hovorí: keď povieme, že nemáme hriechu, sami seba zvodíme a nie je v nás pravdy. Tak ako je to, Ján? Máme hriech, nemáme hriech? Aj. Pretože ako celková osoba, keď vezmem svojho ducha nového a svoje telo staré, ako celková osoba by som sa sám zvodil, keby som tvrdil, že nemám hriech. A tento autor si to zjavne uvedomuje. Áno, som hriešný človek. Na druhú stranu, to, čo sa narodilo z Boha, ani nemôže hrešiť. Ešte ani keby to chcelo, nemôže hriešiť. Čiže keď si zomriem a vyzlečiem si to staré, toho fyzického človeka, telo, tak zostáva iba duch, ktorý vlastne nemá žiadne hriechy. Pretože nemôže hrešiť, pretože to technicky nedokáže, pretože je stvorený na Boží obraz priamo. Ježiš hovorí v Jánovi 3.6, v Evanjeliu Jána 3.6, čo sa narodilo z tela je telo a čo sa narodilo z ducha je duch. Keď hovorí o narodení sa znova, je to práve to duchovné narodenie. A záverom toho je Rímanom 7.25, ďakujem Bohu skrze Ježiša Krista, nášho pána, tak teda ja sám zaiste mysľou slúžim zákonu Božiemu, ale telom zákonu hriechu. A v skratke, toto je stav spaseného kresťana. Mysľou, srdcom, duchom slúžim Božiemu zákonu, ale vo svojom tele vidím iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle. A teraz z pamäti citujem zase len Rímanom 7. kapitolu. Čiže áno, bod 1 je bod, ako sa dostať do neba. Budem dosť svätý na to, aby som mohol byť pred Bohom. Prečo budem? Pretože Boh vo mne stvoril nové stvorenie, ktoré je také, ktoré nič iné ani nedokáže.